Mirka, tvoj prvý album sa volá Schizofrenik optimista. Si viac schizofrenik alebo ten optimista? A ja som viacej schizofrenik. A ja som dostala strašne pekný darček, tieto kresby od detí. Neviem, či ich vidíte. No a v podstate, ako vidíte, tak tam je viacero mojich podobizní, takže tá choroba sa zhoršuje. Ešte by si nám mohla povedať, že koľko pesničiek máš na CD-čku? A na CD-čku mám 13 piesní, sú to v podstate všetko moje autorské pesničky. Tak by ste si mohli vypočuť, lebo na koncerte neodznejú iba pesničky z tohto CDčka, ale vlastne odznejú už aj z môjho druhého CDčka. Fakt? Asi koľko? Asi 3 pesničky zahrám z druhého CDčka. Práve teraz o chvíľočku? Alebo to rozdelíš? To je také populárne. No teraz o chvíľočku zahrám asi 2 nové a potom v tom ďalšom sete zase dám niečo nové. Dobre, super, tak ja ti teda nechávam priestor a vám želám, aby ste si užili tie prvé pesničky, ktoré bude Mirka spievať. A určite potom neodchádzate, pretože tu máme aj hudobných hostí a potom Mirka príde na pódium opäť. Tak nech sa ti páči. Tak ďakujem ešte raz. Mne sa dneska v noci snívalo, že som proste prišlo strašne veľa ľudí, že to tu bolo plné. A potom som sa ráno zobudila a vravím si do keľu. A tak som rada, že sa to vyplnilo. A prvá pieseň je teda nová a volá sa Kam ma nohy povedú. Môže mi byť osamelo, môžem stratiť cit pre krásu, bezradne čakať na prelom, pribrať, keď chcem schudnúť spásu. Môžem nebyť prívetivá, stratiť priateľov a chlapa, nemať z čoho platiť privát a prestať to celé chápať. Môžem zbabrať, čo sa nedá a vyzerať na sprostato, od slnka byť celá bledá, pochopiť, že nemám na to, ale niekam sa vždy pohnem a pohnem sa dopredu. Veď ani sám dobrý Boh nevie, kam ma cesty zajtra povedú. Môžem stratiť všetky plány a vyhliadky a nádeje. Môžem byť mrzutá pani, nevnímať to, čo dobré je. Môžem zbabrať, čo sa nedá a vyzerať na sprostato, od slnka byť celá bledá, pochopiť, že nemám na to, ale niekam sa vždy pohnem a pohnem sa dopredu. Veď ani sám dobrý Boh nevie, kam ma cesty zajtra povedú. Môžem byť na konci nervov a zapíjať problémy. A čo robila som s vervou, to za ťažko bude mi. Môžem staviť všetky prachy a prehrady v zápätí, lebo jak dôchodca na chýr osudovo naletím. Môže prísť aj koniec sveta, viete, kolektívny skrat. Môžeme sa ľúbiť, prestať, na dobré len spomínať, ale niekam sa pohneme sa dopredu. Cez omily porastieme, všetky cesty predsa niekam povedú.